Kúpeľ vo vani počas tehotenstva znie určite lákavo, veď kto by si nechcel uvoľniť boľavé svaly, chrbát, mať trochu času pre seba, eventuálne zmierniť stres. Je to ale bezpečné? Je, ak za prvé dodržíte teplotu vody pod 37-38 stupňov Celzia, predovšetkým v prvom trimestri. Súdie totiž poukazujú na to, že 20-minútový kúpeľ vo vode nad 40 stupňov Celzia teplotu tela výrazne nezvýši, ale horúce kúpele výrivky použité v prvom trimestri viac ako jedenkrát na dlhšie ako 30 minút môžu zvýšiť riziko vrodených vývojových chýb, hlavne nervového systému plodu. Za druhé, zabudnite na bublinky, šumivé bomby, luxusné prípravky do kúpeľa. Môžu dráždiť vašu pokožku, ktorá je počas tehotenstva citlivejšia, môže vám meniť pH v pošve a ste náchylnejšia na problémy a nepoužívať ani esenciálne oleje, mnohé sú teratogénne. Ak si chcete užiť kúpeľ, odporúčam hudbu, pri bolesti vám môže pomôcť kúpeľ s epsonskou soľou bez vône, taktiež vám môže pomôcť s hemoroidmi, zniží vám stres a vlastne šupnete 2 hrnčeky do vane a pokúpete sa nejakých 15 minút. Za štvrté odporúčam k kúpeľu pohár ľadovej vody a ešte môžete použiť koloidné osenné vločky do kúpeľa, ktoré pokožku, ktorú máte v tehotenstve suchú, svrbivú, môže uvoľniť. Takže takto.